Toľkoto krásnych a zaujímavých kníh sme dostali, naše občianske združenie Celé Slovensko číta deťom, od nášho partnera Nivei, respektíve od jeho zamestnancov, ktorí v rámci vianočnej a novoročnej zbierky vyzbierali tieto krásne knihy a oni poputujú za detičkami. Konkrétne ich odovzdáme v detskom domove na Trení, ďalej v detskom domove v Hriňovej, a pretože nezabúdame ani na deti choré, tak časť z nich odovzdáme v detskej fakultnej nemocnici v Banskej Bystrici. Veríme, že tieto knihy, ktorých je vyše 200, sú nové, nádherné, ešte voňajúce, urobia radosť deťom, ktoré ich určite potrebujú. A predstavte si, my sme vám priniesli takýto, poprosím pani vychovávateľka, aby mi pomohla, takýto ťažký, veľký kôš a je úplne plný kníh. Máte radosť? Áno. Áno. A my sme vám ich priniesli z občianskeho združenia Celé Slovensko číta deťom. Nejdem a basta. Nikam nejdem a basta. Pozrite sa, taká krásna kniha od Gabriely Chutovej. No, nádherná. A tu je nejaká taká zvláštna, pozrite sa. Ja nič, ja muzikant. Alebo tu je Pukačí mláďa. Taká pekná. A môj Macík, to má rád Macíka. No tak toto už bude taký základ, že si môžete takú nejakú knižnicu urobiť, že? Viete, čo je knižnica? Áno, kde sú knižky. A čo robíme s knižnicou? Na čo máme knižnicu? Knižnicu máme, aby sme si požičali a aby sme ich čítali. Deti, a čo si myslíte, čím vás tie knihy tak obohatia, keď si ich tak čítate? Čím? Budeme múdre. Budete múdrejší, prenesiete sa do rôznych krajín, stretnete rôznych priateľov. A tak ja si myslím, že keď budeme čítať aspoň tak 20 minút každý deň, pretože chceme, treba vy staršie detičky, už môžete aj takým mladším, tak to bude krásne. Tak čo, slúbime si to? Áno? No tak ja vám želám za Celé Slovensko čítať deťom, aj za našich partnerov z Nivei, aby vám tieto knihy urobili radosť. Takže majte sa krásne a všetko dobré. Chceli odkázať niečo. Áno. Za tie knihy by sme sa chceli Poďakovať. Áno. Tak to musíte tam povedať. Všetci naraz povieme. Ďakujeme, dobre? Ďakujeme. Aj my ďakujeme. Čo si ty vybrala, akú Povedť knihu? jedného dievčata zaujíma ma, že čo tam ako, čo robila proste, že tu je, ležala som na posteli, počúvala hudbu, očami som rozvímala nad smrťou a také proste zaujíma ma, čo tam bude a uvidíme. No tak potom nám môžeš napísať, ako sa ti tá kniha páčila. A čo ty si vybrala, akú knižtičku? Takúto od Zuzany Čontošovej, Ježibaba, Madame Ježibaba? Máš rada Ježibaby? Máš rada také ako rozprávkové bytosti? Áno? Hej? A čo si ty vybrala? Povedz mi ešte raz. Dokonalú Kláru. A myslíš, že tá Klára bude dokonalá? No uvidíme, keď prečítaš, tak nám povieš, dobre? A tešíš sa na ňu? Hej? Tančil vrabec trapatý, tance samé nové, postúpalo na pety milej pani Sove. Pozor, vrabček, pozor daj, ak sa bojíš búrky, nestúpaj mi na pety ani na pazúrky. Tanečník sa naľakal, že mu zláme kosti, už nikto sovu nepojal o tej mrzutosti. No to je krásne, ale deti, vy teda viete veľa básničiek a pesničiek. Kto vás to všetko učí? Odkiaľ to máte? Teta vás to učí. Aj jedna, aj druhá, áno. No to je krásne. Tak ja dúfam, že keď prídeme zase trebárs na budúce, že nám zasa niečo zaspievate, prečítate alebo zarecitujete, áno? Tak ahoj. Ďakujeme veľmi pekne.
určite ich využijeme, pretože v našej škole pri nemocnici, v detskej fakultnej nemocnici Banská Bystrica sa naozaj veľa číta. Čítajú nielen deti s pani učiteľkami a pani vychovávateľkami, ale mnohé z nich sú tu hospitalizované aj s rodičmi. My sa na vás vždy tešíme, však už je to 7 rokov, čo k nám teda pravidelne chodíte a v podstate všetkých ľudí, ktorých sa teda privádzate, či už umelcov, spisovateľov alebo predstaviteľov mesta, lekárov, ktorí deťom čítajú a vlastne sprostredkovávajú im tie svoje knihy, ktoré mali obľúbené v detstve. Takže je to veľmi príjemné.